Ahojte a vítajte pri ďalšom videu zo série videí o programe DaVinci Resolve a v tom dnešnom sa pozrieme na tieto skoupy, no, ukážeme si ako sa s nimi pracuje a ako jednotlivé skoupy čítať a ako ich využívať pri color gradingu. V štandardnom zobrazení na Color Page vidíme tieto skópy len v takomto maličkom okne, tu dole pomocou tejto ikonky si ich vieme zobraziť. Ale pokiaľ máte väčší monitor, kde máte viac miesta, prípadne máte druhý monitor, tak si ich môžete pomocou tejto ikony Expand takto vyhodiť von do väčšieho okna a môžete si ich zobraziť buď takto samostatne 1, 2, 4 alebo 9 pre tieto naše dnešné potreby si to ukážeme takto v takomto zobrazení väčšom, aby ste mali o tom čo najlepší prehľad. Začneme od tohto najzákladnejšieho skópu, ktorý máme v DaVinci Resolve hneď aj ako štandardný po jeho inštalácii, takže to je práve tento skóp s názvom RGB Parade. Ale ešte skôr, než sa dostaneme k tomu, ako ho čítať a ako s ním pracovať, tak vám ukážem, ako si zapnúť niektoré také vychytávečky, s pomocou ktorých sa vám bude s tými skopami lepšie pracovať. A tie zapneme takže klikneme na tieto tri bodky a zapneme si tento display qualifier focus, ktorý nám robí to, že pokiaľ máme tu v nástrojoch vybratý qualifier a beháme niekde po obraze, tak vidíme, že na tých skopoch máme takéto krúžky, ktoré nám presne ukazujú, že kde sa nám nachádza ten qualifier. O, tak to sú tie časti skopov, nad ktorými ho máme. Ono sa to môže veľmi hodiť, pokiaľ potrebujete nejaké problémové miesto alebo nejakú konkrétnu oblasť toho obrazu nejakým spôsobom upraviť a viete si to tým pádom porovnať, že čo vidím versus to, čo je na skopoch. Čo sa vlastne tých skopov týka, tak v podstate ten RGB parade nám zobrazuje ten obraz rozdelený na tie tri kanály červený, zelený a modrý, kde vlastne tu na spodnej časti vidíme tiene alebo tie tmavšie časti toho obrazu, v strede sú tie mitovny a v tej hornej časti máme práve tie najsvetlejšie časti obrazu. Čo sa týka týchto skópov, tak RGB Parade vlastne funguje podobne ako Waveforma a najlepšie si to zase ukážeme priamo na waveforme. V podstate tá waveforma sú všetky tieto tri kanály hodené spoločne do jedného grafu a ako keby preložené cez seba, čo vidíme práve tu. Ale na tomto zobrazení znova môže byť taký trošku chaos, že už je to také veľmi, veľmi schaosené a nie je to úplne jasne čitateľné a na to nám slúži ďalšia možnosť, čo je tento low-pass filter ktorý nám tak trošku vyfiltruje tie grafy, aby boli ľahšie čitateľné. Čiže znova vidíme, tu je ten modrý kanál a tu máme aj cez seba preložené tie jednotlivé kanály. A pokiaľ by sme chceli takýmto spôsobom napríklad vyvažovať bielu, že máme nejakú časť v obraze, ktorá je biela a chceme, aby bola biela, napríklad tieto oblaky tak vidíme, že stále, aj keď to možno na prvý pohľad tak nevyzerá, ale stále majú trošku modrý nádych. Čiže pokiaľ by sme to chceli nejakým spôsobom upraviť, tak teraz len na ukážku zoberieme teplotu a pokiaľ by sme to trošku oteplili, tak vidíme, že môžeme pomocou Color Temperature a Tintu dosiahnuť to, že sa nám tie čiary medzi sebou prekryjú a vidíme, že aj tu sú biele vtedy máme istotu, že tá biela je naozaj biela. To sa fakt môže hodiť, keď máte niečo v obraze, čo viete, že je biele a podľa toho chcete urobiť tú color correction toho obrazu, že aby tá biela bola skutočne biela. Čo sa ešte aj waveformy týka, tak si môžeme ukázať, že aj ako funguje. Tu máme jednoduchý gradient, ktorý nám stúpa od čiernej po bielu a vidíme, že vlastne aj tá waveforma má tvar len obyčajnej priamky, tu od nuly na ľavej strane, kde je čierna, až po 1023 na pravej strane, kde je ten obraz biely. Čiže pokiaľ by sme my začali hýbať s gainom, tak vidíme, že ako sa namení obraz, tak sa namení aj waveforma. Takisto keď si zoberieme túto krivku, tak presne tak, ako budeme hýbať s ňou, ako sa namení obraz, tak sa namení aj samotný waveform. Ďalšie možnosti pri tomto waveforme, ktoré tu máme, po kliknutí na túto ikonku, tak si vieme tú veiformu zobraziť aj ako len čisto luma kanál, čiže zobrazenie jasu obrazu. A môžeme si ho dať aj len takto, že čisto ten kanál jasu, môžeme si to aj takto kolorizovať, respektíve vyfarbiť, že vidíme, že nám to trošku je ofarbia, a vidíme teda podľa toho, že tieto stromy sú tu takéto žlto-zelené, vieme teraz pomocou toho, tohoto zobrazenia presne, že toto je strecha, toto je ten kostol a toto je tá obloha. Čiže takýmto spôsobom znova vieme čítať ten graf aj s takouto pomôckou. Tieto extens nám ukážu možno aj to, že pokiaľ ten graf až reálne siaha, aj v takých minimálnych hodnotách, kde ho my reálne nevidíme. A pomocou týchto sliderov si vieme vlastne zobraziť v tom skópe ja z toho grafu, prípadne toho, toho podkladu, toho grafu. Čo sa týka tejto možnosti Show Reference Levels, pokiaľ by sme nepracovali s tým grafom v takzvanom tomto Data Level scopes, čiže v tom full zobrazení od 0 po 255 v prípade 8 bitu ale v prípade videa, tak vidíme, že nám to ten graf trošku sploští a vtedy sa často využívajú tieto reference levels, že, že si vieme zobraziť tú skutočnú hodnotu čiernej, ktorá je v tomto prípade na úrovni 64 a 940, kde vidíme vlastne, že tá čierna, keď je čierna, tak je pri takomto zobrazení tých skopov na týchto úrovniach a máme tu tie kvázi pomyselné, pomyselné hranice obrazu, za ktoré keď prejdeme vyššie ako je táto čiara, tak už by sme tam mali prepal, čiže keď si to celé offsetneme, tak ono je to už prepale, ale vidíme, vidíme aj za kvázi hranicu, že koľko tých dát sa nám o, za, tým, za tým bodom nachádza, že nie je to ako v prípade, keby ich máme len takéto ako data video levels, tak pokiaľ by sme to hore klipli, tak sa nám toto len splošti a nevidíme, že či za tou hranicou ešte niečo máme alebo nie. Čiže to je taká, taká pomôcka, že aj pomocou toho sa s tým dá nejakým spôsobom takto pracovať. O, čo sa týka ďalších možností, o, vieme si teda to tu rozhodiť aj na tieto RGB kanály alebo na o, chroma blue, chroma red kanály, ale tie až tak pri gradingu často sa nevyužívajú, alebo aspoň ja osobne ich nepoužívam. Čiže o, väčšinou mám tú waveformu zapnutú takto ako RGB, alebo v tomto väčšom zobrazení, že mám jednu RGB waveformu a jednu len čisto na LUMA kanál. O, takto isto nám teda fungujú aj tie TARGB Parade, ktoré si vieme tiež zobraziť aj ako VRGB, že máme zvlášť ten, o, tú LUMA waveformu a potom jednotlivé kanály zvlášť. Ďalší veľmi dôležitý scope je vectorscope A tento vectorscope nám v podstate zobrazuje rozloženie farieb v rámci obrazu. Čiže vidíme, keď sa znova hodíme na tento náš kostol a tu si to resetneme, tak vidíme, že tu táto obloha, že máme tu tento modrý cípik, ono tento kruh korešponduje vlastne s tým farebným rozložením na ňom aj s týmito color wheels. Čiže vidíme, že tento modrý cípik bude obloha, toto, čo nám ide do tej žltozelenej oblasti, do tohto kvadrantu, že budú práve tieto stromy a toto, čo nám vystreluje k červenej, tak je práve táto streka. Čo sa týka vektorskópu, zase máme tu nejaké možnosti, máme tu tieto extents, ktoré nám ukazujú, kam až nám zasahuje. Máme tu možnosť zobraziť si ten vektorskou len pre tmavšie oblasti, teda pre... O tzv. low range, kde si môžeme určiť ten rozsah pomocou týchto dvoch sliderov, takisto pre mitóny a highlighty. Ja to tak napríklad mám pri tomto zobrazení deviatich scopov, že tu mám tiene, tu mám midtony, tu mám highlighty a vidíme, že v tých tieňoch máme teda hlavne tie stromy. V rámci midtonov vidíme, že tam je aj tá strecha a v highlightoch je len tá obloha, čiže aj takto sa dá ten Scope rozdeliť a takýmto spôsobom s ním pracovať. Ďalej, čo máme, aké možnosti, tak takisto ako pri forme vieme si zobraziť intenzitu toho grafu, intenzitu tej mierky alebo toho podkladu. O range sme si povedali. A máme tu potom takýto dvojnásobný zoom do toho vektorskópu, ale ináč v tých grafoch sa dá aj pomocou altu a kolečka zoomovať, pokiaľ by sme chceli fakt niečo presne vidieť. A potom tu máme takúto väčšie že show skin tone indikátor. Čiže máme tu takúto čiarku, ktorá sa nám zjavila a to je presne hodnota farebná, ktorá je štandardná pre farbu ľudskej pokožky pri prirodzenom svetle. Čiže pokiaľ by sme chceli urobiť zrazu z tejto strechy, aby mala farbu ako ľudská koža, tak v podstate len dostaneme to na ten skin tone indikátor na tú líniu a vieme, že pokiaľ by sme tam mali nejakú osobu a chceme upraviť ten skin tone toho človeka, tak o, využívame práve tento vektorskóp na to, aby sme, aby sme to tam dostali. Ďalej máme tu aj tzv. O, histogram, ktorý bude známy najmä tým z vás, ktorí pracujete s fotografiami a prípadne môžeme si ho zobraziť aj v takomto YRGB zobrazení. Čiže tí, čo pracujete s fotkami, tak ten histogram, povedzme z Photoshopu, poznáte práve tento, ktorý nám zobrazuje, o, koľko kvázi z toho obrazu sa nám nachádza v tých tmavších častiach. My to máme v strede a highlighty vpravo. A takisto to máme takto rozdelené aj o, na jednotlivé RGB kanály. Čiže toto sú také štyri hlavné skópy, ktoré sa používajú pri color gradingu, respektíve ja vo väčšine prípadov osobne využívam hlavne teda Waveformu a Vectorscope. Máme tu ešte tento CIE Chromacity Graph, pomocou ktorého vieme si zistiť, že ktorú časť toho farebného spektra, toho color spaceu využívame. Čiže v tomto prípade v rámci REC 709 využívame tieto časti a už vidíme, že trošku tej zelenej by sa nám tam hodilo viac. Čiže možno pokiaľ by sme to posunuli od tej zelenej mimo, tak by tá zelená nebola až tak moc pušnutá. Takisto si tu vieme vlastne ten graf prehadzovať, prípadne zapnúť si tam nejaký dodatočný, dodatočný gamut a zobrazím sa nám na tom grafe. Ja osobne tento CI chart moc nepoužívam, väčšinou to mám teda na waveforme a mám to v takomto 9 rozložení vyhodené na druhom monitore. A hlavne teda využívam aj tie vektorskópy a práve tieto waveformy rozhodenú aj na aj na takto ako RGB kanály a takisto aj len samotnú túto luma waveformu a potom ešte luma waveformu kolorizovanú. Čiže je to samozrejme na vás, že aký workflow s tými skópami si zvolíte, ale toto je to gro, ktoré, ktoré vlastne na, tom, na tých skópoch vidíme. Takisto, keď by sme si, ešte len tak v rýchlosti na ukážku zapli, že máme tu tento color chart, čiže vidíme, že na tom vektorskope to máme presne v týchto targetoch, ktoré sú pre tieto jednotlivé farby. Pokiaľ by sme si o, dali tieto bary, tak vidíme, že nám to postupne takto ide, ako keby po schodoch. Takže toľko asi k skópom. Pokiaľ máte k ním nejaké otázky, napíšte dole do komentu a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte.